Mesto Poprad ako každý rok pripravilo opäť pre občanov jarnú výsadbu, ktorú tvoria tisíce pestrofarebných tulipánov. Zima bola ešte v apríli tuhá a tak rozkvitli očosi neskôr, ale aj tentokrát sú nádherným predkrmom pred letnou kvetinovou výzdobou. Na jeseň mesto Poprad v spolupráci so spoločnosťou Brandner vysadilo približne 35 tisíc kusov tulipánov, ktoré už kvitnú do krásy. Farby sme zvolili, poviem, rôznofarebné, biele, žlté, fialové, červené, oranžové, aby vlastne ulahodili oku každému občana mesta. Tento rok sme zvolili jemnejšie farby, citlivejšie a také, hovorím, jarné. Tulipány boli vysadené vo viac ako 20 lokalitách mesta. Prevládajú exponované miesta vo vysadbách, kruhové objazdy a tie centrálne parky. A v podstate, keď je možnosť, tak rozširujeme plochy aj na nové územia. Tento rok k nám zavítala jar o čosi neskôr a preto tulipány začali kvitnúť s oneskorením až v prvej polovici mája. Tento rok je trošičku to jarné obdobie posunuté z toho dôvodu, že vlastne ako sme možno aj všetci postrehli, v apríli bolo povedzme ešte aj také zimné obdobie, čiže trošku tento chlad priniesol to, že to vykvitnutie alebo kvitnutie tulipánov je posunuté zhruba o nejaký týždeň, dva. Príroda a klimatické podmienky je fenomén, ktorý neovplyvníme a musíme sa mu prispôsobiť. Až potom nastupuje záhradník, ktorý tieto veci musí zladiť. To však znamená, že nám táto kvetinová výzdoba bude robiť radosť o trochu dlhšie. S tulipánov sa potešíme možno nejaké 2-3 týždne a potom následne sa budú tulipány vyberať a začne letná výsadba letničkami. Kvetinová výzdoba každoročne dotvára kolorit mesta a je určená na potešenie nám všetkým. Preto sa k nej treba správať ako k svojej vlastnej zeleni. Radnica spoločne so spoločnosťou Brandner verí, že bez újmy tulipány vydržia na svojom mieste tak dlho, ako je to potrebné.